Vítajte, drahí priatelia a čitatelia erepro.sk. Vítajte pri pozeraní a varení ľudových jedál. Mal som takú dvojtýždňovú pauzičku, keďže som si spravil dovolenku, no ale teraz sa vám opäť prihováram, keďže máme leto, som nahodil také krátke rukávy a dneska si navaríme veľmi jednoduché, ale kvalitné jedlo. Bude to práve talianske šafránové risotto, kde je tá základná surovina teda šafrán a nesmieme zabúdať na rýžu arborio, ktorú teda bez problémov kúpite v potravinách. No a trošku ich ešte dozdobím, to risotto aj krevetami, ale tie nie sú také podstatné, to je na každom zvlášť, ich tam dáte, alebo nie podstatný je teda šafran, parmezán a bazálka. No a teraz poďte so mnou do kuchyne, kde vám ukážem, aké suroviny budeme potrebovať, nebude ich veľmi veľa a ani recept netrvá veľmi, veľmi dlho, takže ideme variť. Takže suroviny, základom je samozrejme rýža, rýža bude arborio, ona je to gulatozrná rýža, ktorá obsahuje veľmi veľa škrobu, čiže potom veľmi pekne zahustí to risotto na konci. Máme tri druhy rýže a teda jedna z nich je táto. Odporúčam to, aby sme dosiahli to risotto také, ako chceme, treba mať rýžu arborio. Potom samozrejme základné nejaké korenie, čo je sol a čierne korenie. Budeme potrebovať kurací alebo teda slepačí vývar. Máme tu kvalitný olivový olej, šafrán, áno, jeho málo ako šafránu, ale šafrán teda máme. Najlepšie potom šalotku, môžete mať aj cibulu, ja som to teda takto zmixoval. Kvalitné biele víno, ja by som tam odporúčal to víno, ktoré radi pijete, tak to by ste mali použiť aj do varenia. Malo by to byť víno také neutrálnejšie, nemusí to byť ani veľmi sladké, ani veľmi kyslé, čiže by som možno išiel do nejakého chardonnay alebo rolandského šedého. Potom tu máme ešte maslo a samozrejme parmezán. Tí, ktorí si chcete dozdobiť potom ešte alebo dochutiť celé risotto, môžete teda krevetami. Ja tu mám tigrie, nevarené krevety, ktoré si potom opražíme a samozrejme nesmie chýbať bazálka. No a bazálku tu nemám, tak ju idem zobrať von. Každý z nás, alebo teda aj z vás, máme doma takúto bylinkovú záhradu. Krásne to oživí, či už balkón, alebo aj teraz tie veľmi moderné vysuté záhrady, takže ja tu pestujem. A meta je pliaga, vidíte, všetko mi tam skoro požrala tá meta. To je tak. Dobre, máme už teda aj čerstvú bazálku. Pustíme sa do prípravy šafránového risotta a tým začneme, že si pokrájeme veľmi nadrobno šalotku, alebo teda cibulu. No, na prípravu risotta je najlepšie, keď použijete takúto panvicu. No, alebo respektíve takýto panvico hrniec. Netreba to robiť vo veľkom hrnci, treba to, aby ste mali takúto rúčku na tom, pretože veľkosť tej panvice bude presne taká, ako potrebujeme na prípravu a pri dolievaní toho vývaru a tak ďalej tej ryže. Začneme tým, že si teda na panvicu dáme teda olivový olej. Teraz začneme teda to cibulkou, alebo teda aj šalotkou. A teraz chceme, aby vlastne tá cibula, alebo teda šalotka, sa celá takto pekne nám restovala. Nechceme ju veľmi spiec, nechceme ju takú akože veľmi spečenú, chceme ju tak jemne orestnúť, lebo potom tam následne pridáme tú rýžu. Prvá rada je, risotto sa nerobí tak, že si rýžu uvaríme dopredu a potom zmiešavame, ale rýža sa bude variť v tomto hrnci a vlastne vo víne a vo vývare. To je to talianske risotto. I keď si spomeniem, to jedno moje cviklové risotto som asi robil tak, ako som práve povedal, aby sa nemalo robiť. Tak ma zhejtujte v komentároch, ale takto by to malo byť a ja sa učím. Teraz pridáme rýžu, restoval som to asi 2-3 minútky. Pridáme si rýžu. No a budeme chcieť, aby vlastne tie zrnká rýže sa pekne obalili v tom oleji. Pridáme to tak postupne. Tak. Pridáme všetko, teraz premiešame, trošku porestujeme. Tak osolíme, okoreníme, keď ešte tam nemáme tie tekuté suroviny, čiže dáme čierne korenie, sol, premiešame. No. A teraz začneme tým, že pridáme víno. Správne risotto, respektíve jeho príprava, je založená na tom, že keď do tohto krásne vlejete to víno,
víno, bagáče, tak krásne zasyčí. To je to, musí to zasyčať, vtedy je to skvelé. Takže necháme víno odpariť a potom pridáme šafrán, alebo respektíve necháme odpariť aj ten alkohol, pridáme šafrán a budeme podlievať vývarom. Vývaru budeme dávať len toľko, aby tá ryža bola jemne ponorená vo vývare. A budeme variť nejakých 15-20 minút. Podstatné na tom, že vlastne my potrebujeme dostať tú ryžu, aby nebola ani veľmi rozvarená, to určite nie, a ani nebola by veľmi tvrdá. To je proste taký ten balans treba nájsť. Risotto nemá byť akože rozvarená ryža, posypaná ajdamom. No, takže ďalšou ingredienciou bude šafrán, takže to sú vlastne tie piestiky šafranového kvetu. Takže tie nasypeme, teda krásne zmení tú farbu do žlta. Neviem, že vyzerá červený, ale bude meniť farbu do žlta. Vidíte, to začína. No a všetko podlejeme vývarom. Postupne, nie určite naraz, treba to robiť postupne. Pozrite, už krásne mení farbu. 5 minutes later. Premiešame a ako som spomínal, ryža by mala byť vlastne jemne ponorená v tom vývare. Tak. No a teraz budeme variť tých 20 minút. Už sa potí. 20 minút, aby sa nám to krásne všetko spojilo a rozvarilo. Teraz, keď by sa rozvarila aj tá cibuľa, pekne spojilo, no a postupne sa nám bude ten vývar odparovať a ešte možno párkrát prilajeme. Ja už som tak možno v 3 štvrtinách, alebo v 3 štvrtinách teda varenia risotta, tak si za ten čas ešte ugrillujeme spomínané krevety. Máme tu panvicu, nemusí byť veľmi hlboká, dáme na ňu olivový olej a necháme ho trošku rozpáliť a pridáme krevety. Ja mám surové, čiže sú také tej klasickej krevetovej farby. A keď ich, pardon, keď ich dáte na ten olej, tak pekne urobia takú tú červenkastú farbu alebo takú tú lososovú farbu, chytia tie krevety. Možno by som ich ešte trošku akože opražil trošku s rozmarínom a cesnakom. To bude stačiť na takú krevetku a potom s ňou vieme dodekorovať šafranové risotto. Krevety som dokončil, risotto máme tiež hotové. Na záver pridáme také väčšie množstvo parmezánu. Tak, premiešame a ešte nesmieme zabudnúť na maslo. Takže ja tam dám masielko. Všetko pekne premiešame. Samozrejme ochutnáme a môžeme to dávať. Drahí priatelia a čitatelia, erepro.sk, sme na konci. Som veľmi rád, že ste to dopozerali do konca. Ja sa priznám, že som veľmi spokojný s týmto risottom. Podarilo sa mi, chuť je vyvážená, aj to celkom pekne vyzerá. A budem veľmi rád, keď zavítate na môj YouTube kanál Ľudové podtržení jedla, pod rovnakým názvom nájdete na Instagrame a Facebooku, takže všade dajte odber, follow na tom YouTube s tým zvončekom, aby ste boli notifikovaní, keď vydám nové jedlo. No a vyskúšajte si to teda pripraviť, je to celkom easy recept. No a vidíme sa opätovne o týždeň. No a všetkým prajem dobrú chuť.